Prepáčte, čo ste to povedali mojej žene? Nič. Vôbec nič. Nič. Vôbec nič. Nič, naozaj. Ja som sa teraz rozprával s pánom doktorom, vieš? Ale neviem, či nemám ísť ušnému alebo čo, ale mi sa zdalo, že ste ju pozývali na rande. Nie, tak to... Ja som to iba nestihol dopovedať celé. Prepáčte, ja som vám do toho skočil, tak nech sa páči, dopovedzte, čo ste mali na srdiečku, nech sa páči. No ja som chcel povedať, že som rád, že mám takých nových susedov a že by som vás rád bližšie spoznal, ale ako susedov samozrejme. No v poriadku, tak nech sa páči, pýtajte sa, čo vás zaujíma. Tak hádam, to nebudeme riešiť túto takto na chodbe. To by som bol rád, keby sme išli, ja neviem, napríklad niekedy na pivo. Vy ma chcete pozvať na pivo? No áno. Hej. Aha, na rande, na pivo. No skôr na to pivo, rande by bolo asi trošku divné. Dnes večer? No ale ak vám to prekáža, ak už tam niečo máte, tak pochopím. Nie, nemám.